Dnes by som vám rád ukázal CO2 repliku pištole Makarov, ktorá sa snáď ani replikou nedá nazvať. Je to skôr vzduchová verzia zbrane, nakoľko sa vyrába v rovnakej fabrike ako ostrá strelná zbraň. Ostatné repliky, aj keď krásne, sú spravidla robené vstrekovaním hliníkovej zliatiny do formy. Táto zbraň je sústružená a všetky súčiastky sú z poctivej ocele a pažba z naozajstného bakelitu. Zásobník sa plní stlačením pružiny dolu. Zo zásobníka sú guličky vystreľované tlakom priamo do hlavne, čo z pištole robí jednu z najhorších a najnepresnejších zbraní, aké som kedy držal v ruke. Rozborka sa robí naozaj ťažko. Vratná pružina je neprimerane tuhá a predpokladám, že je tiež z ostrej predlohy. Nemá blowback, ale funguje v jednočinnom aj dvojčinnom režime. Úplne ako na ostrej zbrani funguje aj úderník. Ten sa pohybuje v závere a udiera do ventilu na vrchu zásobníka. Čo sa hlavne týka, mám pocit, že do normálnej hlavne len vsunuli 4,5 mm vzduchovkovú hlaveň používanú pri výrobe iných zbraní. Táto je drážkovaná, čo v kontexte streľby oceľovými brokmi nedáva zmysel. Dizajnéri nevyrábali odpiky verziu, ktorá sa na originál len ponáša. Skôr prispôsobili originálne diely a vytvorili vzduchovku. Nemyslím si, že sa dá dostať ku replike, ktorá je bližšie svojej predlohe, než je to v prípade tohto Makarova.